Čaute ľudia, dneska vás tu víta znova kanál 3 Kazy a máme tu nášho kamaráta, čo mal byť ako prvé s nami, ale dlho chýbal a dneska konečne prišiel. Predstav sa! Ahoj, ja som Luky Klenta a vítam vás v tomto videu v Robloxe a poďme na to. OK, a aká je tvoja vysnená práca? Ty si idiot! Moja vysnená práca je byť futbalistom a točiť na YouTube. Takže to isté je aj moje. Ale moja vysnená práca není umrieť. What the hell? To je moje, ale ja už som to dokázal. Ježiš, ja som skočil medzi. No a chýba nám tu Maroško Trigan. Áno. Príde za chvíľu. Luky, poď sem. OK. Ale príde. Hej, a chcem vám ešte jednu vec povedať, že my budeme točiť tak dlho toto video, dokým nepreskáčeme tento most. Takže môžete čakať kľudne 500 hodín a my to aj tak nepreskáčeme, lebo sme hlupáci. Lebo sme iba tretiaci. No, to je pravda. A keď sa vám páči toto video, tak môžete ísť navštíviť Dudovu. A tam my sme tretiaci, tretia A. A máme najlepšiu vychovateľku a učiteľku. Počkaj. Ne. Na to. Ale teraz to už dokončíme určite. Áno, poďme. Vilko, poď. Vilko. Píšte do komentáru, že Vilkotor, nie Vilko, ale Vilkotor. To je jeho prezývka. Vilkotor? Vilkotor, no? OK. A zvládol som to. Takže, preskáče to Luka Šplenta a naše video končí. Ale počkajte. Ešte jednu vec vám chceme povedať. Prosím, dajte odber. Máme iba 6 odberateľov a tí odbery dali iba naši známi. Takže prosím, dajte odber. A like. A zvonček. Zvonček. Aby ste neprišli o naše žiadne video. Áno. Toto bude naše, myslím, 6. alebo 7. video. Luky, preskáč to už konečne. Daj sem ten diablov stroj. Už poď. Luky, makaj, už máš 19 sekúnd. Keď to nestihneš, musíme znova urobiť tie skla. Ty si fakt, že taký zlý parkourista? To vážne? Aha, tu je naháč. Iba s trenkami a gaťami. Inak tu je celý naháčko. Čaute. A vidíme sa pri Šom videu, tak čus!